Takže moje meno je Radka a dneska by som vám chcela povedať niečo o tom, ako sa dostaneme k lepšiemu zdraviu pomocou wearable devices alebo nositeľnými zariadeniami a štatistikou, dúfam. A predtým, než začnem, tak by som vám chcela povedať niečo o mojej akademickej ceste. Takže pochádzam zo Slovenska, z Liptovského Mikuláša. Odtiaľ som sa presunula do Olomouca, do Česka, kde som študovala matematiku. A odtiaľ do Lincu, do Rakúska, čiže som vyštudovaný štatistik, dajme tomu. A momentálne sa nachádzam v Lugáne, kde pracujem ako PhD študent a samozrejme som tiež na univerzite v Berne. Táto cesta nebola samozrejme len o akadémii, ale bola aj trošku kultúrna. Pozriem kauzálnou analýzou práve na to, že či tie intervencie boli užitočné. Práve tá správa, že či tá správa bola helpful a že či tá správa bola helpful pre jednotlivca, ale tiež aj pre population. Pokiaľ tá správa bola helpful, tak ju môžem ju používať naďalej, ale keď vidím, že niektoré neboli až také účinné, tak v podstate mám novú informáciu k tomu, ako mám nadizajnovať tie správy pre, ja neviem, ďalší update. No a teraz applications in healthcare, takže na našom inštitúte Biomedical Signal Processingu v Lugáne sa zaoberáme projektami, tento projekt má za cieľ zlepšiť fyzickú aktivitu a zlepšiť lifestyle u kardiatických pacientov. Potom máme projekt, ktorý sa zaoberá Burnout Prevention System a tiež máme projekt, ktorý sa zaoberá lifestylom doktorov, pretože to sú tí ľudia, ktorí vám kážu, ako máte žiť, takže by v prvom rade mali žiť správne oni. Samozrejme má to aj nejaké ďalšie využitia v healthcare.